Hoci nič neplatíme, nie je zadarmo. Hovoríme o Facebooku, najväčšej sociálnej sieti na svete. Využíva ho 2,5 milióna Slovákov. Mnohí si ale neuvedomujú, ako veľmi vďaka nemu odhaľujú svoje súkromie. Všetko, čo pridáte na Facebook, vaše komentáre, fotografie či videá je navždy majetkom Facebooku. Vy tak odhaľujete svoje záujmy a potreby a Facebook poskytuje tieto údaje zadávateľom reklám. Človek tam príliš odkrýva svoje súkromie, čo nepovažujem za vhodné. To je to jediné, čo si máme chrániť, keď už nemáme nič iné. Nechali by ste si do svojho tela implantovať čip s kamerou ako výmenu za pohodlnejšiu komunikáciu, prípadne bližší kontakt s vašimi priateľmi? Asi nie. Používatelia Facebooku to však už urobili. Bežný človek si myslí, veď ja som tomu Facebooku nič nedal, žiadne údaje, ale to sa nedá. A Facebook chce ísť ešte ďalej. Už od januára by mali platiť nové pravidlá, ktoré by bežných užívateľov Facebooku ešte viac využívali na reklamné účely. Vyzerať by to malo takto. Napríklad na Facebooku napíšem takú jednoduchú správu len svojim kamarátom, že dneska som trebárs jedol Tatranky a chutili mi. Na základe toho vznikne konkrétna zacielená reklama, že pri vyhľadávaní sa mojim kamarátom zobrazí banner, ktorý bude obsahovať odporúčanie Ondrejovi Mackovi. Chutia tieto Tatranky, vyskúšajte ich aj vy. Na Slovensku máme Úrad na ochranu osobných údajov. Šanca však, že by mohol účinne zasiahnuť proti Facebooku, je minimálna. Tá činnosť úradu voči takému veľkému hráčovi, ako je Facebook, ktorý je usídlený mimo Slovenskej republiky a aj možno povedať, že mimo Európskej únie, je samozrejme svojím spôsobom obmedzená. Ak vám praktiky Facebooku nevyhovujú, jedinou možnosťou, ako sa brániť, je zrušiť svoje konto. Vaše staršie dáta však bude Facebook na reklamné účely využívať aj naďalej. Už ste s tým totiž súhlasili. Rado Igás, televízia Markíza.